Fascinujúce. Ešte pred chvíľou som si myslela, že za to bude musieť sedieť 10 rokov v base. To by bola škoda, nie? Aj keď mám taký tichý zvonček na bicykli? Ty žiadny zvonček nepotrebuješ. Z teba sála vnútorná krása, keď ťa človek vidí uhne sám. Ešte by som zabudol. A. Nech sa páči. Ďakujem. Takže som voľná. A nie, nie, si ešte voľná. Ešte tá káva, čo som ti sľúbil. My sme išli na kávu, ale nie k Sergejovi. Prečo nie? Pôjdeme do mesta. Chcem ti kúpiť prilbu na hlavu. Prečo? Vidíš, ako mi záleží na bezpečnosti občanov? No, a už je to tu zas. Vždy, keď ma voláš na kávu, zazvoní ti telefón. O pol hodinku končím. Môžeme ísť potom. A ty tu necháš Jula samého? Čo ak dá obuškom niekomu za to, že má jeho kolobežka iba dve kolesa? Á, tak áno. Chcel by som vidieť teba, čo by si robila, ako by si vyvádzala, keby ťa nechal priateľ. Iba by som ticho trpela a nikoho tým nezaťažovala. Jasné, jasné. No, už si ťa predstavujem. Ako nejakomu bejsbolku rozbiješ auto. Že ako to s tebou ten Krišo zvláda?